100 km. Takých ľahkých 100, ale budeme cez púšte tréningovať, tak vieš. Ale 100 viac, nie 120. A cesta je jaká, že auto ide s nami? Dneska ide celý deň do Fidla. Super, to je dobré. Ja chcem bez ruksak, vieš, poskakovať. Dneska len nie môžeme. Poskakovať, ale skáčem. To je beta. Jak som ja videl to, prvý deň, že neskáče.
Dnešný deň sa mi páčilo, Petrik, ak si tam rozbil tapulku. Bolo to výživné a záživné. Zase ohýbač stupačky, brzdy v teréne bez naradia a tak sranda. Klasika, vyšlo to. Peter sa nezaprel. Ale krásne výhľady dneska boli, naozaj stalo to za to dneska. Dneska super deň, krásna krajina, hory a tie cesty dobré, žiadne autá, minimálne, koľko, 2, 3? 3 autá a maximálne dávam 99 bodov zo 100. Tak pekný večer prajem všetkým zúčastneným. Dnešný deň akože stovečka jak nič, lebo brutálne veci sme prežili. Bolo toho toľko, že neviem koľko máme teraz času, aby som to všetko vyrepoval, ale boli pády na jednej aj na druhej strane. Krásne výhľady naľavo i napravo, serpentíny, aj a zišiel som chlapi, kade? Z Lomnického sedla. No, tak ja som dneska nebol s chalanmi, ja som ostal na izbe. Chalani boli bezo mňa, však to vidno asi na mojom oblečení. Tak pohovorili, že to bolo dobré, boli v Grand Canyone, kde to bolo asi super, podľa toho, čo hovorili na fotkách. Ma dorobia, dúfam, že ma dorobíte, chaloši. Za mňa popičovka totálna, úplne. Najviac pre mňa to mesto, čo sme išli do neho tou cestou, že vôbec žiadna nebola a keď sme z neho išli cestou, čo vôbec nebola. Tam hore, ne, čo sme sa fotili na kopci, čo sme dali na ruksak mobil. To bolo pre mňa najviac, to som sa cítil jak v inom svete, keď sme boli. No, v inom svete, ty kokos. To bolo brutálne. Ja som bol úplne, však a všetko tu, tie domy, tie... Kaňon bol zabitý. Jak to tu vyzerá? Kaňon bol zabitý. Tá oáza bola zabitá. Skutočne. Hašik pri skale tiež nebol na zahodenie, ne? A to už bola taká bodečka. Kokos, ale však. A čím sme začali? Tuto sme začali, sme išli na skaly na Ampru, hej. A potom sme išli čo? Potom sme išli nejaké serpentíny ešte s Mírom. To sme sa púšťali tam na... Potom bola skrátka. Potom sme one. Tu s krátkou sme išli. Rýpačka, to bola rýpačka. Krátka, keď sme sa museli vrátiť, hej? Tie pár kilometrov. Na čo sme sa odpojili od Mira. Aha, skáčečka, áno. To bola brutálna vec, to sa mi mega ľúbilo. Už odtiaľ sa mi to páčilo, to bola moja stovka hento.